Zápas sme začali dobre, už od úvodných minút sme sa pustili do supera, defenzívne hrali zodpovedne, agresívne, dostupovali sme proti hráčky. V podstate to, čo sme sa aj dohodli v kabíne pred zápasom, v ofenzíve sme boli veľmi nebezpeční. Bohužiaľ, od začiatku do polčasu my sme začali len defenzívnej činnosti sa venovať, neviem prečo, začali sme chyby robiť vzadu. Tých šancí už nebolo toľko, koľko v tom prvom dejstve. Super naopak tam mal teda niekoľko nebezpečných situácií a mohol nadať gól už v podstate 10. 15. minúte druhého polčasu. Našťastie sme to ustali a vyhrali sme. Teší ma, že sme prvýkrát vyhrali v sezóne, hoci sme mohli už skôr, babi nehrali zle v tých predchádzajúcich zápasoch. Bohužiaľ sme strašne veľa chýb robili vzadu a bohužiaľ sme dostali vlastné góly. Teší ma, že sme vyhrali, dúfam, že sa teraz naštartujeme, lebo určite nepatríme tam, ako momentálne sme.